z Dallasu a ktorá sa už na vás veľmi, veľmi teší na to, aby vyzdielala práve s vami to, čo si tam ona vypočula. A je to zamerané aj trošku konkrétnejšie na zdieľanie príležitostí, na oslovovanie dám, ale aj na oslovovanie možno tej mladšej generácie, alebo generácia ZX, alebo ako sa im hovorí, práve tá najmladšia generácia, ktorá trošku možno inak funguje, ako my sme boli doteraz zvyknutí a verím, že Danka nám už povie, čo všetko ju oslovilo a na čo ona sa takisto aj zasústredí. Ďakujem krásne, Dani, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, aj za dôveru. Všetkých vás srdečne pozdravujem. A musela som sa len smiať na tvojom, že inej generácie. Tak tú inú generáciu mám doma. A mám dve deti. Vilko má 20, respektíve o mesiac už 21 a Adelka má 18, takže veľmi aktuálna téma aj pre mňa, ako komunikovať. Ale my samozrejme sa ideme baviť o biznise. A v prvom rade by som chcela sa na sekundu vrátiť len k tej konferencii v Dallase a k tomu, že som veľmi vďačná, že som tam mohla byť, pretože to je obrovský zážitok a všetkým vám, dievčatá, ktoré ste možno v Dallase ešte neboli, a verím tomu, že to je sen každej jednej direktorky, sa tam ísť pozrieť, zažiť to, tak vám chcem zaželať, aby ste tam naozaj išli, aby ste tie kvalifikácie plnili, aby ste to mohli absolvovať. A ak vám to nevyšlo tento rok, tak proste pracujte ďalej, pretože raz vám to vyjde. Ja som na to čakala veľmi dlho. Ja som sa registrovala pred 17 rokmi a toto bola vlastne motivácia, ktorú som chcela splniť od samého začiatku. A ja som ju už aj splnila a nakoniec som dodala, som vlastne nešla, lebo bol COVID. Predtým som splnila a zistila som, že som si nejakú podmienku nevšimla, takže som vlastne nesplnila. Takže bolo tam viac takých vecí, ale všetko sa deje pre niečo a všetko sa deje v správny čas pre nás, v ten najlepší čas, aby sme si z toho najviac zobrali. Takže nestrácajte nikdy ani vieru, ani nádej, ani radosť z tej práce, pretože to je kľúčové pre nás. Pokiaľ chceme byť úspešné a pokiaľ chceme byť aj v živote šťastné, tak všetko je o energii a všetko je o tom, čo zo seba dávame von. Ale zo seba dávať von nemôžeme niečo, čo tam nie je. Takže v prvom rade pracujte veľmi silno na sebe, lebo aj tie naše výsledky, ktoré máme, tak sú takým zrkadlom toho, aká si vlastne ty. A už týmto by som aj chcela premostiť na to dnešné, neviem ani, či to mám nazvať školenie, alebo skôr také myšlienky, ktoré som si z toho dala, sú z tých rôznych školení odniesla. Pretože ja som si tam veľmi silno toto uvedomovala, že keď tie dámy, ktoré išli na to pódium, keď som sa na ne dívala, či už to boli oceňované dámy, alebo dámy, ktoré školili, tak to prvé, čo ma na nich zaujalo, bolo tá energia a sila, ktorá išla z nich, ako z ľudí. A čím úspešnejšia žena, tak tým silnejšie to tam bolo cítiť. Takže úspech nie je o tom, či už teraz všetky znalosti viem dokonalo, alebo či najdokonalejšie vyzerám zo všetkých. Pretože tam sme videli aj ženy, ktoré boli naozaj na vozíku, ktoré boli handicapované a napriek tomu si išli pred šmeliakou. A pred šmeliakou na pódiu výročnej konferencie v Dallase si nejdu všetky, ale iba tie najlepšie, čiže oni patrili fakt medzi vrchol úspechu v Amerike. Tak ja som si fakt tam uvedomila, dievčatá, že tá práca na sebe a to, aby neustále sme sa aj vzdelávali a napredovali, tak to je kľúčové a každá jedna z nás má na to. Aj ty, ktorá máš pocit, že teraz vôbec nehovorím k tebe, že ty sa cítiš možno teraz neschopná, alebo sa cítiš, že všetkým to ide, len tebe nie. Proste vytrvaj a pracuj. Ale pracuj, lebo keď budeme len doma sedieť a možno fňukať nad výsledkami a nerobiť nič, tak sa ani nič nezmení. Zmení sa niečo jedine vtedy, keď my budeme preto niečo aj robiť. A robiť každý deň. Takže prvá myšlienka, ktorú som mala napísanú naozaj veľkými písmenami v mojom poznámkovom bloku, tak bolo, že čím aktívnejšia si, tým menej o veciach pochybuješ. Čím aktívnejšia si, tým menej o veciach pochybuješ. A je to obrovská pravda. Možno dobre poznáme ten výrok, že o Mary sa ťažšie rozmýšľa, ako ju robí. Pretože my sme schopné niekedy rozanalizovať proste všetko 350 krát, to pretočiť a skúšať o tom filozofovať. Ale potom, keď zistíme, že vlastne zbaliť sa ísť na hodinku krásy a proste zobrať tú ženu do tej kúpeľne, ukázať jej produkty s nadšením, s láskou, vlastne samotná tá prax je oveľa ľahšia ako to, že my proste sa snažíme rozanalizovať veci do špiky kosti. Takže keď máte pocit, že vám možno niečo nejde, tak o tom prestaňte filozofovať a začnite to robiť.
pretože tá prax sa naberá len tou aktivitou. A keď pochybuješ, tak to začni robiť, aby si prestala pochybovať. Pretože tá viera je na prvom mieste, ale tu ide aj o vieru produkty, ktorým iste všetky veríme, že? Lebo ich používame a vidíme efekt. Takže toto je bez diskusie. To je zaujímavé ináč, nie? Že aj pre nás direktorky. O produktoch ako nikto nepochybuje. Ale prečo niekedy mám pocit, že pochybujeme o príležitosti? A ja si myslím, že toto je naozaj na zamyslenie, pretože to tu aj odznieva už niekoľko mesiacov po sebe, že produkcia fajn. Aj v auguste sme mali dobrú produkciu, nárast 9%, ale prečo nám haprujú nábory? Prečo nám nejako stagnuje zdieľanie, alebo prečo nemáme v zdieľaní také veľké akoby nárasty? Kde tkvie ten problém? V dobe? Vo firme? V darčekoch? V produktoch? Alebo to je v nás sami? Alebo to je niekde tam u nás direktoriek? Pretože my sme tie, ktoré dávame náladu tomu nášmu tímu. My sme tie, ktoré udávame smer tomu nášmu tímu. A my sme tie, ktoré im dávame do hlavy nejaké myšlienky. Takže ver produktom, ver príležitosti, ver sebe, proste makaj. Ja milujem túto príležitosť zdieľať, pretože mne zmenila život. A toto ináč odznelo z úst skoro každej školiteľky, ktorá vyšla na pódium. Milujem zdieľať túto príležitosť, lebo mi zmenila život. To, že len predám produkt, to ešte tej žene život nezmení. To je zmení kožu. Výzor. Ale život jej skutočne zmení, len keď jej dám príležitosť. A masy ľudí prichádzajú do Mary Kay možno primárne kvôli zlave. Možno primárne len preto, lebo milujú produkty a možno chcú proste, povedzme si to otvorene, možno chcú najskôr len zľavu. Ja som prišla tiež preto. Ale hneď na začiatku mi bola ukázaná kariéra, čo všetko sa tu dá. A v momente, ako som sa registrovala, mne bolo jasné, že keď ja začnem robiť hodinky krásy, tak preto, lebo chcem dojsť úplne na vrchol. A už to tu aj mám z toho Dallasu, tak už si to tu privolávam. NSD. Lebo toto je pre mňa ten hnací motor. Proste neostať niekde na nejakom leveli, ale rásť. A o čom je NSD? O tom, že ponúkam príležitosť, aby som menila životy žien. Ľudia možno prídu kvôli zlave, alebo kvôli produktu, alebo zvedaví, alebo z akéhokoľvek dôvodu, primárne, ale ostanú tam, kde sa cítia ocenení, ohodnotení a kde si ich vážia. A toto je ďalšia myšlienka z Dallasu. Ľudia ostanú tam, kde sa cítia ohodnotení a kde si ich vážia. Čo robíme preto my, direktorky, lebo firma nám to dáva fantasticky a to musíte uznať. Naša výročná konferencia, to je na obrovskej, vysokej úrovni. Každá z nás sa tam cíti ako kráľovna. Myslíte, že by to nechceli zažiť aj ženy okolo nás? Že by nechceli aj oni sa na chvíľu cítiť ako kráľovné? Tak im dajme najskôr ten pocit v našich tímoch a potom ich berme na akcie, pretože tá firma to za nás urobí oveľa lepšie. Ľudí ani tak nezaujíma, koľko toho vieš, ale nakoľko sa o nich zaujímaš. Najskôr si kupujú teba, potom produkty a príležitosť. Čo hľadáš vo svojom tíme, to dostaneš. To sú všetko zapísané myšlienky z Dallasu a je to obrovská pravda. Čo hľadáš vo svojom tíme, to dostaneš. Pretože kam dáme pozornosť, to rastie však. A mne sa veľmi páčilo, že práve tam bolo aj zdôrazňované to, že táto doba je možno iná, ako boli tie doby pár rokov predtým. V tom, že my máme teraz rôzne spôsoby, ako môžeme ľudí osloviť a komunikovať s nimi. Tvárou v tvár, virtuálne, to robíme teraz, že každá sedí doma alebo v kancelárii, bavíme sa cez Zoom, ale máme pocit, že sme spolu, vieme sa takto osloviť, ale zároveň máme aj sociálne siete, aj tieto boli spojené, alebo zmienené. Možno sa v jednej z tých spôsobov cítiš najlepšie. Tak pracuj primárne tak, ale nikdy z toho nevynechávajme tie osobné stretnutia. Pretože chytiť tú ženu môžeš len, keď si s ňou v jednej miestnosti. Cez počítaču nechytíš. Ten dotyk, to objatie, tá energia, ktorú si dáš na tom osobnom stretnutí, je najviac. A teraz poďme ešte rýchlo na spôsob komunikácie, pretože tu sme počuli aj z úst AI, že komunikácia s tou že novou generáciou je ťažká a že sa snažíme ju osloviť. Chcem vám dať, dievčatá, do hlavy, že tá komunikácia ťažká nie je. Nie je. Len musíme vedieť, ako na to. Ja keď som kedysi pred Mary Kay ešte učila na vysokej škole, tak my sme vtedy práve v tom čase riešili, ako osloviť novú generáciu. Bola to ústredná téma všetkých konferencií.
Pretože vtedy nastupovala generácia Y, mileniáli. A vtedy toto bola horúca téma a každý mal pocit, že tak tých mileniálov osloviť, toto bude horor. Postmoderná generácia sa im vtedy hovorilo. Teraz sa rieši generácia Z. Dievčatá, za pár rokov táto generácia Z bude riešiť zase tých, čo majú dneska 4 roky. Takže my nie sme v žiadnej inej situácii. My sme len v situácii, ktorá sa historicky stále opakuje. Naučiť sa osloviť proste novú generáciu novým spôsobom, ktorý nie je zlý, ktorý je absolútne v poriadku, pretože je to ich spôsob komunikácie. A my sa nemôžeme predtým ani zatvárať, ani proste sa tváriť, že toto je niečo od veci. Ja veľakrát počujem, to je blbé komunikovať iba cez správy, ale prečo? Oni sú na to zvyknutí. Takže poďme v rýchlosti len si prebehnúť tie rôzne generácie. Ja to budem rýchlo hovoriť, vy si to potom môžete v zázname vyhľadať. Ale aby sme troška pochopili, ako komunikovať s ktorou generáciou. Rok 1946 až 64, rok narodenia, baby boomers. Priama formálna komunikácia, tvárou v tvár, telefón, e-mail, kontext, detaily. To sú baby boomers. Oni chcú byť tvárou v tvár, oni si chcú zavolať, oni chcú detaily, oni chcú všetko rozobrať do špiky. Hej? Ďalšia generácia X, narodený v roku 1965 až 1980. Neformálna komunikácia, predtým bola formálna, zrazu pristupuje neformálna. Aj pre nich viete, čo to muselo byť? Že zrazu proste oni sa nevedia správať, nevedia komunikovať, čo to je za spôsoby. Čaute, hej. Dobrý deň. Tak sa zdraví, nie? Neformálna komunikácia, flexibilná komunikácia, nastupuje e-mail, telefón, text, Facebook a chcú profesionalitu. Ďalšia generácia, Y, sú mileniáli, narodení v roku 1981 až 1996. Títo chcú autentickosť. Rýchlu komunikáciu. Komunikujú radi cez text, chat, e-mail, Instagram, nastupuje Instagram, majú radi efektívnosť a primárne digitálny prístup. A poďme na tú našu generáciu, takú riešenú, že? Generácia Z, moje deti, 1997 až 2010. Títo ľudia majú radi transparentnosť. Vizuálnu komunikáciu. Preto je toľko videí, lebo oni majú radi tento vnem a oni mu rozumejú. Vizuálna komunikácia. Snapchat, YouTube, TikTok, FaceTime, videá, hlasové správy a oni preferujú iba mobilný prístup. Takže na toto potrebujeme pamätať aj pri komunikácii, aj keď zdieľame príležitosť. Ak ja budem zdieľať príležitosť hlasovou správou s niekým, kto je baby boomer, tak ťažko so mnou bude rezonovať. Chyť telefón a zavolaj tej žene. Keď budem chcieť osloviť generáciu Z a budem iba nastojiť na osobnom stretnutí, ale ona chce vidieť nejaké video najskôr, tak ťažko ju získam. Žiadny spôsob nie je zlý. Je to len spôsob komunikácie tej generácie, ktorú momentálne oslovujem. Skupina pod 30 rokov sú ľudia, ktorí sa ťa spýtajú. Naučíš ma to, čo vieš? Naučíš ma to, čo vieš? Pretože oni sa primárne nechcú učiť, ale oni chcú niekoho učiť. Oni sa učia za účelom, aby niekoho niečo mohli naučiť. Oni sa nechcú učiť veci, ktoré nie sú do praxe, ktoré sú príliš teoretické. Ako ich pritiahnuť? Generáciu Z. Takže tuto odzneli krásne vety. Každý má na mladú generáciu nejaký názor. Za mojich mladých čias to nebývalo. Sme milovali ako mladí, že? A nerobíme to isté my im. Joj, jak sme takí istí, čo? Lenže tieto decká sú produktom našej chaotickej generácie. My im dávame radi nálepky. Lenže pozor, oni chcú podnikať. Pre nich je toto veľmi dôležité a ja to presne vidím na mojich deťoch. Pre nich je podnikanie to presne, čo hľadajú, pretože tam je sloboda. Oni chcú slobodu, nezávislosť. Toto je obrovská šanca pre biznis Mary Kay, lebo dievčatá, my máme všetko. Všetko, čo hľadá mladá generácia. Najskôr musíme vedieť, ako sa s nimi spojiť, aké má očakávania od života. Sú motivovaní učiť sa nové veci, ktoré sú použiteľné do každodenného života, to som povedala. Chcú byť chválení. Nechcú byť stále kritizovaní. Neznášajú to. Chcú pochvalu. Vtedy sú výkonní. Hľadajú work-life balance, čiže aby mali rovnováhu medzi
prácou a tým osobným životom alebo voľnom. 46% by si zobralo niečo extra popri klasickej práci. 52% ale preferuje zažiť veci osobne. Aha, takže možno pozvať cez sociálnu sieť, ale na osobné stretnutie, lebo oni to chcú zažiť. To nie je pravda, že oni chcú všetko len online. Oni chcú veci zažiť, ale zažijú len tie, pri ktorých vidia, že to má význam. Alebo na tie pôjdu. 83% sa zaujíma o to, ako začať vlastný biznis v priebehu 5 rokov. Kto ich podchytí, keď nie my? Niekto iný to určite rád urobí. Prečo to nemá byť Mary Kay? Lenže my musíme byť vidieť. Aby sme mohli osloviť týchto ľudí, musíme byť začať veľmi vidieť. Podnikanie vidia ako cestu k slobode, ideálom a flexibilite. Majú radi krátke videá. Krátke. Sociálne médiá využívajú na to, na rýchlejšiu komunikáciu. Oni tam vidia tú efektivitu. Že kedykoľvek napíšeš, nahráš hlasovku, kedykoľvek ti odpovie. Nemusíš volať a čakať, kým bude dostupný. Oni hľadajú hodnoty. Chcú kvalitné produkty a chcú hodnotu. A toto je presne to, čo my máme v Mary Kay. My máme kvalitné produkty, takto ich prezentujme, lebo oni im budú veriť, keď budú vedieť, že je za nimi výskum, že máme vlastné výskumné ústavy. Aký je ten produkt, prečo je taký kvalitný, ako funguje, potom mu uveria. A hodnoty? Naša firma má tak nadčasové hodnoty. Dievčatá, produkty sa možno časom trocha zmenili. Stále sú kvalitnejšie a kvalitnejšie, ale zmenili sa, že? Mali sme botanical sadu, máme základnú sadu, time sada bola troška iná ako je dneska. Inovácie sú. Oblečenie zmenilo sa. Štýl sa zmenil. Ale čo sa nezmenilo a nikdy nezmení, sú hodnoty a základné princípy, ktoré máme a na ktorých môžeme absolútne stavať. A ktorými oslovíme aj týchto mladých ľudí. Ako mne moja dcéra raz povedala, mami, Mary Kay je tak úžasná príležitosť. Prečo je o vás tak málo počuť? Povedala mi to pred rokom, keď mala 17. Takže kde je problém v zdieľaní? Je nás málo počuť. A my o tom nehovoríme. Hovoríme o tom oveľa viac. V prvom rade my direktorky, pretože my vedieme príkladom. My nemôžeme len hovoriť našim ľuďom, rob to ty a čakať, čo urobia a potom ešte frflať, že? Na náš tým. Oni to nerobia. Robíš to ty? Robím to ja? Ak to robím, tak potom to môžem očakávať aj od iných. Máme fantastickú príležitosť v rukách dievčatá, ktorá tu je pre tú mladú generáciu veľmi aktuálna. Podchytíme ich my, kým to spraví niekto druhý. A majme ich radi, pretože oni sú úplne v poriadku. Oni proste len komunikujú inak. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a držíme si palce a teším sa na vás na výročnej konferencii. A firme želám veľa trpezlivosti pri prípravách, lebo to musí byť teda riadna makačka. Ďakujem. Ani bolo to úžasné, teba sa dá počúvať úplne hodiny, naozaj krásne slova a úžasné, že si nám preniesla, čo je v tom Dallase, si naozaj počula, si zapísala, že sme mohli takto v online si to vyzdieľať s ostatnými dámami, ktoré nemali možnosť sa tentokrát zúčastniť semináru v Dallase a ja som si zo pár myšlienok zapísala.